Vysoký, svalnatý a ťažký. Takí boli chlapi, ktorí si to dnes namierili po Tatry. V Poprade totiž hľadali najsilnejšieho muža. Jan Pitoniak bol spomedzi všetkých súťažiacich najľahší. So svojimi 92 kilogramami kamión utiahol, no poltonová pneumatika už bola nad jeho sily. Čo mám robiť vlastne? Chcem pribrať, ale nedá sa. Najťažší bol tento Poliak, váži takmer 140 kg, no nemá rád, keď mu hovoria Rambo či Herkules. Nie, ja jestem skromný chłopak i nie lubię takých přezvisk. Za svoju silu vraj vďačí aj manželke, ktorá mu dobre vyvára. Ak si však myslíte, že doma má ženu, ktorá nosí trička XXL, tak ste na omyle. Má 1,62 m wzrostu i waży 47 kg. Także jest drobniutka. Betónové gule hádzal ako lopty aj tento muž. Volajú ho Karpatský medveď. Tým, že som bol vždy veľký a silný, tak som mal v detstve aj v dospelosti veľmi málo konfliktov. Po Tatrami si merali sily muži zo 4 krajín, no víťazstvo napokon zostalo na Slovensku. Marek Denčák, televízia Markíza.